Dobrý deň, prajem. Serus, serus. Ako? Výborne, a ty? Výborne. Teším sa na dnešnú svadbu. Ideme ku skúšobni. Čakáme Patrika. Aj gej, kde dnes hráme? Kde? Dnes Tomáša, Garden Hotel. Tešíme sa veľmi. To by sme... Aha. Vidíš? Čo toto? Čo toto? Toto? Dosť bolo 10 rokov. Ideme na svadbičku, ideme na odobierku do Ceroškovce. Tešíme sa, tak dúfajme, že to dobre všetko dopadne. Že tak u mne prišla moja flahíročka, že tak u mne prišla. Klíču hostil muziku, zrobiu svadbu veľkú. Patrik, kde sme na ceste? Do Rabovčíka. Iba s tebou siedla. Tačí voda, káva, mutná, čo to je milá. Rada by se ráda, za pána oddáva, že by nemusela všetko robiť sama, že by nemusela všetko robiť sama. Čo bude burka? Ďaleka ideme. Tak vyzerá. Takže máme informáciu, že navigácia zavela, že to mala byť jedna taká parádna divka. Rúža. Šipola. Darmo nie, no ideme aj zdarmo. Čo majú? Republiku. Co to máš? Bože, jak prší. Jak prší. Tancovala ryba z rakom, kdy,
Deti sú deti. Dovoľte aj mne, mene celej hudobnej skupinky Merial z ďalekého Svidníka a mene DJ-a Tomáša Tomáše popriať našim novomanželom na ich spoločnej ceste životom hlavne veľa zdravia, šťastia, lásky, veľa peňazí, veľa detí, ale to najhlavnejšie božské požehnanie. A ja si vás v tejto chvíli dovolím pozvať do vašeho prvého tanca, tak to ukážte všetkým, nech sa páči. Moje srdce dám tobi, do svita to rozpovím, že to moja ruko a ja. Iba ty si ťa predene, Bude zjavím cudzo ľudé, moja nebude. Dziewczata, powolnisze, a ja tancować. A nie śpiewi? Solo, tak pijme! Tomáš to má! A povie všetci na zdrav! Na zdrav! Borovi! Dámy a páni, Tichý je na Bazoši vedený ako spoločník spoločenských situácií. Nech sa páči, čísielko zašleme, pošleme vizitkou.
by som mal dosť. Áno. Máme dosť, ne? Fú, masaker. Dneska zabíjak fakt. Kde sa vidíme o týždeň, Tomáš? O týždeň? Keď dobre rozmýšľam, Čaklov. Nie Čaklov, Zle rozmýšľam. Podletníky. Nebude Čaklov až 2 týždne. Tak uvidíme sa po Podletníkoch. Lučíme sa. Učíme sa s vami. Čaute, čaute. Čaute.